Občan Európskej únie Marian sa zamýšľa nad občanom Spojených štátov amerických Donaldom. Nad požiadavkou, že chce, aby sa zrušili clá. Podľa mňa je to neviem. Také, ja neviem, že či sú v Amerike clá na európske produkty. A myslím, že nie. Tak je to podľa mňa úplne normálne a v Európe žijú inteligentní ľudia a proste, ktorí podporujú tie lokálne produkty a svojou kúpou a tam sa nie je čoho obávať, lebo aj teda nie je čoho obávať. Jasné, že to bude cítiť, ale že v Amerike nie je taká lacná pracovná sila ako v rozvojových krajinách. Teda v krajinách, kde je lacná pracovná sila. Takže tie produkty nebudú až také lacné, aby to úplne každý kupoval. Dovezené z Ameriky a je to podľa mňa fair play, pokiaľ teda Európa nemá v Amerike clá, tak prečo by Amerika mala mať v Európe clá? Takže tak, no, to je môj nejaký postreh, pohľad, lebo vidím, že sú z toho veľké hlavy, že čo ideme robiť Európska únia.